Máme tu petíciu za záchranu vodného diela Domaša. O slovo požiadal aj písomne pán Andrej Šust. Máte všetko v materiáli, všetko ste dostali s materiálom, ktorý bol zaslaný. Myslím si, že 1. februára piatok bol zaslaný k vám. Takže nech sa páči, hlasujte, aby mohol vystúpiť pán Andrej Šust. Za 49, ani jeden proti, jeden sa zdržal, návrh bol schválený. Pán Šust, poprosím ťa na 5 minút. Vážený pán predseda, vážení pani poslanci, pani poslankyne. Dovolte mi, alebo ďakujem vám za možnosť predniesť informatívnu správu o vodnom diele Domaša, petičný výbor Zachraňme vodné dielo Domaša. Cieľom vzniku bolo poukázať subjektom na Domaši, rekreantom, turistom, chatárom, okolocestujúcim, ako aj primátorom Vranova a Stropkova a starostom oboch okresov, že nám, petičiarom, ako ľuďom, podpísaným pod petičnými hárkami, veľmi záleží na našom regióne a trápi nás klesajúca vodná hladina, ako aj chatrajúce a neatraktívne okolie pri vodnom diele. Pripravili sme petíciu za účelom oslovenia vás, pani poslanci, s cieľom prijať v budúcnosti uznesenie o využití vodného diela ako jednu z dôležitých priorít pre cestovný ruch PSK. Požiadali sme o stanovisko k riešeniu daného problému aj Slovenskú agentúru pre cestovný ruch. Odpoveď nás nepotešila. V mene SACER nám bola vyjadrená podpora myšlienky záchrany a obnovy vodného diela tým, že danú pretrvajúcu situáciu dlhodobo sledujú so znepokojením a že na Domaši dlhodobo absentuje koncepcia rozvoja cestovného ruchu, ako aj spolupráca verejného sektora s podnikateľmi. Smerovanie vodného diela. Je to absencia subjektu presadzujúceho spoločný cieľ v regióne Domaša, partnera Povodia Bodrogu Hornádu, ako aj organizácii cestovného ruchu v regióne. Realizátora spoločnej propagácie s pokusom o spracovanie grantu na lodnú dopravu a prístavov s napojením na pripravovaný splav Malá Domaša Počičva. Súčasný stav vodného diela. Správu zabezpečuje už spomínané Povodie Bodrogu a Hornádu a svojou činnosťou monitoruje prítok Ondavy do Domaše až po výpust vody málo čitateľným a nikým z regiónu kontrolovaným režimom. Príklad. Rok 2010 leto. Bolo veľa zrážok a napriek predpovediam počasia vodohospodári nedokázali efektívne regulovať až do situácie, že voda pretekala cez výpust a obyvateľia pod vodným dielom sa pripravovali na evakuáciu. Výsledok? Záplavy na dolnom toku Ondavy a Bodrogu. Krízový režim. Prítok v roku 2012 bol na úrovni 0,9 metra kubického až 1,5 a výpust na úrovni 4,9 metra kubického. Tým pádom sa vodné dielo nepodarilo naplniť. Až na pokyn pána ministra Žigu bola spracovaná úprava režimu na 4, neskôr na 3,5, až následne na 2,5 metra kubických za sekundu, ale to až po letnej turistickej sezóne. Nastáva tu otázka. To až verejnosť musí poukazovať na nedostatky, aby sa situácia riešila. Až potom nastanú zmeny. Kto kontroluje povodie? Ako v skutočnosti vypúšťajú vodu z vodného diela? Nie je možné, aby sme museli trpieť tento neúnosný stav a bojovať s veternými mlynmi. Za socializmu bola veľká potreba vody pre priemysel a Domaša fungovala s vodou a lodnou dopravou. Čudujeme sa, že sa tam nedá nič kúpiť, že chýbajú služby, že podnikatelia zatvárajú prevádzky už počas sezóny. Škody, ktoré sme dopustili napáchať, budú mať za následok mnoho rokov tvrdej práce okolo zviditeľňovania našej Domaše, a to hlavne preto, že vodohospodári nemajú partnera na komunikáciu a tvária sa, že vodné dielo bolo vybudované len na iný účel, ako je cestovný ruch. A tým pádom cestovný ruch na Domaši úplne zomrel. Povedzme si pritom v skutočnosti pravdu. Prišla nám Vranovčanom či Stropkovčanom návšteva z iného okresu, či nebodaj zo zahraničia. Čo zaujímavejšie, ako Domašu im môžeme v našom regióne ukázať. Alebo radšej nie, nechoďme tam. Budeme sa hanbiť, ako to tam vyzerá a pritom zodpovedný nie je absolútne nikto. Petičná akcia.
Podporu myšlienky záchrany obnovy vodného diela Domaša vyslovilo 12 787 občanov zo 63 okresov Slovenska a 9 štátov počas 3 mesiacov trvania petície. Česká republika, Poľsko, Nemecko, Cyprus, Rakúsko, Ukrajina, Maďarsko, Holandsko aj Spojené štáty americké. To boli ľudia, ktorí prišli do regiónu. Nedá nám nespomenúť, že Domaša bola ešte aj najdiskutovanejšou témou roka 2012 v denníku SME, keď Vranovský Korzár o článkoch a problémoch Domaše si prečítalo až 116 380 ľudí na webovej stránke denníka. Realita, využiteľnosť a priority vodného diela Domaša. V prvom rade si povedzme, že to bola voda pre priemysel, potom protipovodňové opatrenie zásobáreň pitnej vody, ako aj voda pre poľnohospodárov na možnú záplavu, udržateľnosť ekosystému v dolnej časti Ondavy, rybolov, chov rýb a udržateľnosť zásnych druhov. Na 7. mieste je cestovný ruch, ktorý nám ponúka 14 rôznych možných športových aktivít. Od prírodného kúpaliska až po cyklistiku, jedno z najmasovejších stretnutí cyklistov v regióne Prešovského samosprávneho kraja. Dôležitý bod je ešte 8. samozamestnanosť. Je to jediná možnosť pri tvorbe nových pracovných príležitostí v regióne s vysokou mierou nezamestnanosti a s možnou návratu poľských turistov, ktorých sme našou nezodpovednosťou vyhnali. Ďakujem vám. Tak netreba chodiť, páni poslanci, ďaleko. Treba prejsť pár kilometrov ešte do Miškolca v Maďarskej republike a je nám smutno ako to, že tam sa to dá. Ďakujem vám za pozornosť. Moje meno je Andrej Šuc, som predsedom petičného výboru Zachraňme vodné dielo Domaša a členmi petičného výboru boli ešte Pavol Pelák z Lady a Radován Kaprál z obce Kelča. Ďakujem. A ďakujem. Dovolte mi ešte teda, pán predseda, pri tejto príležitosti odovzdať vám taký symbol za záchranu vodného diela Domaša, kde by sme vás chceli vlastne touto cestou aj požiadať a o podporu pri záchrane. Ďakujem, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu, pán podpredseda Ragan. Vážený pán predseda, vážené kolegyne a kolegovia, chcel by som vyjadriť niekoľko myšlienok k tejto situácii, ktorá naozaj v posledných období, posledných dvoch rokov je na vodnom diele Domaša. Vodné dielo Domaša, aj keď bolo vybudované niekedy v období 60. 70. rokov, ako vodné dielo pre priemyselné účely, alebo teda pre režim vody a pre priemyselné účely, celé 10 ročia občania nášho kraja, prilahlých okresov, obcí, žili s tým, že toto vodné dielo je využívané na rekreačné účely. Vyrastali tam celé generácie našich občanov, ktorí boli zvyknutí, že využívali pekné prírodné podmienky na rekreáciu, rodinu, či už s deťmi, s priateľmi a dokonca tam vznikli viaceré chatové oblasti na tejto Domaši. Stav, ktorý bol v uplynulých dvoch rokov, je naozaj taký, že nie je možné túto vodnú nádrž využívať za účelom kúpania. Veľmi sa obmedzili podmienky za účelom rybolovu, ako aj celkové kultúrneho a rekreačného vyžitia v tejto oblasti. Z tohto dôvodu sme na túto tému rokovali, či už na porade vedenia samosprávneho kraja, ale aj s dotknutými orgánmi na území kraja, čo sa týka životného prostredia. A určite nám nie je ľahostajný osud tohto vodného diela a osud turistického ruchu v tejto oblasti. Z tohto dôvodu, aby naozaj už aj kvôli pokročilému času sme nejak zoširoka
nerozoberali túto problematiku, pretože je nám všetkým veľmi dobre známa. Chcem, aby sme sa zhodli na tom a vyjadrili podporu tejto petičnej akcii, vyjadrili podporu organizátorom a vyjadrili názor Prešovského samosprávneho kraja. Z tohto dôvodu by som chcel predniesť návrh na uznesenie a následne by som potom požiadal, aby o tomto uznesení bolo aj hlasované. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja v bode A berie na vedomie a podporuje obsah petície za záchranu vodného diela Domaša na turistické účely. V bode B konštatuje, že samosprávnemu kraju chýbajú zákonné kompetencie na realizáciu návrhov a opatrení uvedených v žiadosti starostov. V bode C odporúča starostom dotknutých obcí osloviť s návrhmi na opatrenia vecné príslušné štátne orgány. V bode D odporúča obciám z okolia Domaše úzko spolupracovať s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Horný Zemplín a Horný Šariš. Toto je môj návrh na uznesenie. Hádam možno ešte na doplnenie naozaj tých kompetencií, ktoré v tejto oblasti samosprávny kraj je málo a z toho dôvodu možno viac pomôže takáto deklaratívna podpora tejto snahe, či už zo strany zastupiteľstva, alebo myslím, že aj pán predseda kraja určite podporuje tieto aktivity. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Lešo. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia. Málo kedy sa stretávame tuto na našom zastupiteľstve s takouto petíciou, aká nám bola dnes prednesená, preto lebo ona bola prednesená predovšetkým pre zúfalstvo, ktoré sa týka nielen podnikateľov a nielen starostov okolitých obcí okolo rekreačnej oblasti Domaša, ale aj čo sa týka obyvateľov a turistov, ktorí tam prichádzajú. Zamestnávateľia majú pochopiteľné obavy o ďalší pokles podnikateľskej činnosti a my zase majme obavy, že vlastne počet pracovných síl v tomto regióne pôjde ešte nižšie. Keď berieme do úvahy to, že vo Vranovskom okrese každý štvrtý človek je nezamestnaný, táto otázka aj po tejto stránke by pre nás nemala byť vôbec ľahostajná. Nie len ja, ale všetci si zrejme uvedomujeme, že tieto požiadavky, ktoré sú vyjadrené aj v zápisnici z mikroregiónu Vranov, teda okolitých obcí Domaše, prekračujú vlastne kompetencie Prešovského samosprávneho kraja, ale aj napriek tomu ja si vážim, že tieto obce a občania sa na nás obracajú s dôverou, aby sme im pomohli. A myslím si, že keď sme pomáhali z nášho zastupiteľstva, z nášho kraja pre ten veľký projekt, ktorý nakoniec sa neuskutočnil, myslím na to vtáčie údolie, tak v tomto prípade by sme nemali odskakovať aj od istej zodpovednosti za pomoc týmto obciám, ktorých sa to priamo dotýka. Ja by som poprosil, vážený pán predseda, aby si z pozície svojej autority, ktorú máš a prejavuje sa to dennodenne, aby si vlastne dopomohlo k tomu, aby sa konečne ujednotili starostovia okolitých obcí pri rekreačnej oblasti Domaša na cieľoch, ktoré chcú dosiahnuť, aby tento cieľ bol jednotný a aby nakoniec táto rekreačná oblasť naďalej profitovala aspoň tak, ako pred niekoľkými rokmi. Ja viem, že nemôžeme zabrániť ani suchu, ani niektorým iným okolnostiam, ktoré súvisia s klimatizáciou,
ale môžeme zabrániť tomu, aby sa špekulovalo s vodou, ktorá pravdepodobne sa stáva artiklom, obchodným artiklom na prvom mieste pred turistickým ruchom a pred verejným záujmom našej, teda našich občanov. A v tomto prípade dovolte mi, kolegyne a kolegovia, aby som vás poprosil o to, aby sme podporili aspoň tieto body uznesenia, ktoré boli prednesené pánom podpredsedom PSK, aby sme aj takýmto spôsobom mohli konštatovať, že Prešovský samosprávny kraj a jeho orgány majú záujem na ďalšom rozvoji nášho regiónu okolo rekreačnej oblasti Domaša. Ďakujem vám. Ďakujem, pán poslanec Benko. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia. Tiež chcem vystúpiť, lebo by som povedal, že v úvodzovkách je to moja psia povinnosť, ale nebudem zdržiavať, lebo my spolu s podpredsedom sme už sedeli a aj vlastne ja sa stotožňujem s tým návrhom, aký je na uznesenie. Viem o tom, situácia okolo Domaše je dosť aj medializovaná, aj je to jediná, dá sa povedať, taká rekreačná časť na východnom Slovensku, kde ľudia radi chodili a určite radi by aj chodili, keby vlastne tá voda tam bola. Tento stav trvá od roku 2003 vlastne dodnes, do roku 2013. Najhoršie to bolo na jar v roku 2004, ale musím povedať, že vlastne od septembra 2012, kde spolu s pánom ministrom sme boli 6. septembra aj na Domaši, kde sme v teréne vlastne zmapovali celú situáciu a sme nastavili také opatrenia, si myslím, že čas ukáže, viem, že aj každý, kto túto situáciu pozná, tak každý povie, že doslova povedané musia nám pomôcť zrážky, lebo bez zrážok sa nepohne, nikde sa nepohneme. Situácia je taká, že vlastne od 1. decembra 2012 do roku do 31. marca 2013 budeme vypúšťať 2,5 metra kubického. To znamená, dnes, 12. februára, tá vodná nádrž má 154,60 metrov nad morom a keď porovnám 12. február 2012, tak to bolo 150 metrov nad morom. Čiže už vidíme tu rozdiel tých 4 metrov, lebo tie opatrenia sa nastavili skôr. Takisto uvidíme, čo nám ukáže marec, kde vlastne ten sneh sa nám bude topiť, čo to urobí s tou vodnou nádržou. A ďalej v apríli v roku 2013 máme opäť stretnutie, kde opäť nastavíme také opatrenia, aby ten jún, júl, august, kto vlastne každý chce to leto, aby bolo také, že tí ľudia vlastne z toho východu prišli si na svoje na tej Domaši. Čo sa týka aj nás poslancov, aj mňa, ja tiež som za, hoci viem, že ten účel trošku smeruje k tomu priemyslu, ale verím, že vlastne tá voda, budeme mať aj to šťastie, lebo aj to treba mať, aj tie opatrenia sú tak nastavené, že leto 2013 bude z tých 10 rokov dozadu najlepšie. Takže držím prsty každému, no a verím, že uvidíme, že čo to urobí. Ale z pozície mojej aj ako poslanec vlastne urobím všetko preto, aby sa to zmenilo. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Cocula. Vážený pán predseda, kolegyne, kolegovia, a ja som v prvom rade nechcel teraz už až vystupovať, ale potom mi napadli niektoré myšlienky. Tá vodné dielo Domaša je krásny kút nášho Prešovského kraja a bola pýchou, ako aj Drišľaci spievali v tej pesničke Domaša, ty si pýcha, naša najteplejšia voda v nej a ľudia habadej. Ale už začína to nebyť pravdou, lebo sa Domaša mení na mesačnú krajinu a je tam veľa tých faktorov, ktoré to ovplyvňujú. V prvom rade príroda a žiaľ prírode človek nevie rozkázať a možno aj chvála Pánu Bohu, že jej nevie rozkázať, ale v druhom rade ten ľudský faktor, o ktorom teraz musíme rozprávať, je, že
musia sa robiť opatrenia. Ono dnes na zastupiteľstve možno pekne oddiskutujeme si túto tému, podporíme tú petíciu za záchranu vodného diela Domaša, lebo nemyslím si, že v tomto priestore je niekto proti tomu, aby vodné dielo Domaša neplnilo svoj účel, nielen ten hospodársky, ale aj ten rekreačný. Ale už treba aj zabudnúť na zlatý boom socializmu, keď chodilo tam veľa ľudí, lebo svet sa otvoril, je tu atak veľkých, kvalitných, nových rekreačných zariadení, či už v zahraničí, alebo aj v našom regióne, v Tatrách, sú tu vybudované rôzne akvaparky. Ale aby som dlho o tom nerozprával, lebo by sa to dalo rozprávať o tom Kvetnato, treba urobiť opatrenia aj pod hrádzou, aj určite vstúpiť si do svedomia niektorým obciam okolo Domaši, aby nebolo to tam, ako vidno, bolo na obrázku, spustu odpadu, treba dobudovať nejak cestnú infraštruktúru a všetko, čo s tým súvisí ohľadom cestovného ruchu a tohto rekreačného zariadenia. Takže určite dvíham aj ja za ten návrh, čo bol predložený, ruku a osobne si myslím tiež, že nemôže byť dogmaticky nastavený prevádzkový poriadok vodného zdroju Domaša, možno raz ročne, ale bolo by dobre, aby ten prevádzkový poriadok sa, neviem, či to je tak, alebo len mudrujem teraz, flexibilne sa menil počas toho, ako atakujú klimatické podmienky na vodnom dieli Domaša. Vodu nevieme vyrobiť, vodu dostávame zrážkovú, takže boli suché roky, takže musíme si zvyknúť aj na takúto klímu. Určite chceme, aby tá Domaša bola plná vody a čo najviac rekreantov. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem s faktickou, pán poslanec Kahanec. Ďakujem. Nebojte sa, kolegovia, nechcem ukončiť diskusiu, len chcem zareagovať na kolegu poslanca Coculu, keď hovorilo dobudovaní infraštruktúry. Aj dnes tu boli slova o tom, že či pôjde cesta tam alebo tam, teda myslím tú R4. A práve ten kritizovaný variant, ktorý by riešil aj vlastne prísun, myslím teda dopravnú infraštruktúru k Domaši, tak je často kritizovaný. Tak ako treba sa zamyslieť aj nad tým, či aj toto neprospeje, napríklad, ak by sa to riešilo, k cestovnému ruchu i k danému regiónu i samotnej Domaše. Lebo na jednej strane niečo kritizujeme a na druhej strane riešime petíciu za záchranu Domaše. Čiže ten návrh, ktorý bol predložený k tomu cestnému variantu, si myslím, že smeroval práve k jej lepšiemu rozvoju a zároveň aj rozvoju príslušnej lokality. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kahanec, na to musím zareagovať, lebo viete, aj variant z Geraltoviec na Stropkov ide presne okolo Domaše. Okolo obci Lomné v podstate. Čiže aj ten variant rieši tento problém. Aj keby išiel variant z Geraltoviec na Šarijský Štiavnik, aj tento rieši problém Domaše, lebo už potom v podstate máte na Domašu nejakých 5-8 kilometrov. To už není, toto není také, to není až také dôležité, že či to ide tak, alebo tak. Aj tento variant, ktorý bol zrušený, takisto išiel, bol dôvodený tým v roku 2004, že ide okolo Domaše. Dobre, pán poslanec Horný, nech sa páči. Asi všetci tu dneska, ktorí sedíme, 50 rokov po vybudovaní vodného diela Domaša, by sme chceli, aby slúžilo prioritne na cestovný ruch. Je to úplne normálne, doba sa zmenila, ale všetci musíme uvedomiť, že to dielo bolo vybudované a účel tejto stavby je zdroj vody pre priemysel a poľnohospodárstvo. Ale keďže tá doba sa zmenila, tak treba podniknúť kroky na to, aby sa zmenil aj charakter tej stavby. Samozrejme, nie je to veľmi jednoduché, je to dosť zložitý proces, ale čím skôr ho naštartujeme, tým skôr budeme môcť raz tam robiť naozaj iba cestovný ruch, alebo prioritne cestovný ruch. Nie je celkom pravda, že len túto zimnú sezónu je mimoriadny režim na Domaši, lebo aj minulú zimu od decembra do apríla sa vypúšťalo len 2,5 kubika, takže to nie je také až objavenie teplej vody. Tá problematika
vyvstala preto, lebo boli naozaj po sebe dva veľmi suché roky od roku 2010, od jesene 2010, v podstate až do súčasnosti boli strašne nízke zrážky. Ale my ako PSK, okrem toho, že by sme mali podporiť túto petíciu, čo sme asi všetci fakt za to, aby sme petíciu podporili, mohli by sme aj do budúcna byť trošku možno aktivnejší. My sme tvorcami územného plánu v kraji a možno pri najbližších zmenách a doplnkoch pri najbližšej tvorbe územného plánu by sme možno viac mali pritlačiť na to, aby tento región slúžil viac na cestovný ruch. Ale tá naša deklarácia v tých štyroch bodoch ABCD je taká deklaratívna, ale ja si myslím, že by sme mohli ešte možno jeden krok urobiť navyše a pod bodom E prijať uznesenie, že Prešovské zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja žiada Ministerstvo životného prostredia pripraviť analýzu krokov potrebných k tomu, aby vodné dielo Domaša slúžilo prioritne cestovnému ruchu. Je to jedine v ich kompetencii, my do toho veľmi ťažko budeme zasahovať, my môžeme pri tom spolupracovať, obce na to môžu spolupracovať, podnikatelia aj samosprávny kraj, ale celá tá problematika je v rukách životného prostredia, čiže oni by podľa mňa mali byť nositeľom tejto úlohy a požiadať by sme ich, si myslím, mohli. Ďakujem. Keď dovolíte, samozrejme nebudem teraz hovoriť o tom, že či áno alebo nie, skôr sa upriem na kroky, že čo môžeme robiť, ako to môžeme robiť. Prvý bod je ten, že v každom prípade Prešovský samosprávny kraj musí do toho ísť, alebo mal by ísť a musí do toho ísť, ale musia do toho ísť aj dotknuté obce. Kompletne a naraz. Zatiaľ stále akurát bojovali proti sebe, tu sa teraz spojili, ale keď si prečítate, že čo žiadajú od nás, tak zistíte, že ani jeden z týchto štyroch bodov nevieme my riešiť. Čiže ja teraz mám ten pocit, mohli to robiť dvoma kroky, buď to jednoducho zbuchali a dali to na Prešovský samosprávny kraj, niekto rieši on, alebo potom mi vyplýva, že to bola nejaká nevedomosť. Neviem, či je tam ešte nejaká iná alternatíva, lebo urobiť nezávislý audit ohľadom vypúšťania vody pre vodnú elektrárnu Domaša a tak ďalej. No, nemáme na to kompetenciu, nevieme to sami urobiť. Vykonávať pravidelné kontroly nezávislých orgánov, to takisto nevieme urobiť. Zmeniť nariadením vlády, prípadne iným materiálom, čiže vlastne akým materiálom to treba zmeniť. To takisto nevieme urobiť sami. Pravidelné čistenie pobrežných pozemkov od TKO a naletových drevin a tak ďalej, to takisto nevieme urobiť. Čiže ja si osobne myslím, že prvý krok spieje ku vlastníkovi, ten, kto vlastní vodné dielo Domaša. A to je vodohospodársky podnik, Slovenský vodohospodársky podnik, SVP. A ja preto, ja si beriem to uznesenie, ktoré tam je dané, s tým, že ja to ešte raz prečítam, že berieme na vedomie a podporujeme, konštatujeme, že nemáme na to ako kompetencie a teraz my im odporúčame osloviť s návrhmi opatreniami vecné príslušné orgány štátnej správy a my sa pripojíme k tomu. Lebo môžeme sa pripojiť práve cez oblastnú organizáciu cestovného ruchu. Tieto obce nie sú ani v oblastnej organizácie cestovného ruchu. Sa pýtam, aký oni majú záujem presne na to. Takže oni musia urobiť prvý krok. Áno, a my ideme potom spolu do toho a potom oslovíme SVP, potom oslovíme napríklad aj životné prostredie a budeme o týchto veciach komunikovať a riešiť. Lenže bez ľudí, ktorí tam priamo žijú a bez samosprávy, pardon, nie. Čiže nech nedávajú na nás veci, ktoré my máme riešiť, ktoré nemáme my v kompetencii. My hovoríme áno, spoločne s obcami, ktorých sa to týka a tam, kde to treba. Ten, kto má, lebo 12 tisíc podpisov, 7, či toto koľko je, 7 obcí, 1, 2, 3, 4, 5, 6 obcí, plus Prešovský samosprávny kraj, je to váha, ktorým sa niekto musí zaoberať. A musí povedať, že ako ďalej, lebo tento problém je už trvalý. To není problém terajší. Preto si myslím, že to jednoducho stačí, len ja odmietam, lebo bola jedna situácia v roku 2002, kedy cez FARE išiel nejaký projekt na obce
Horná Domáša, myslím, to bolo nazvané, a chceli, aby sme do toho vstúpili aj my finančne. Ja som povedal, že dobre, ale tak, takou čiastkou, ako vstúpime, také percentá budeme tam mať. Čo sa stalo? Keďže sme mali mať viac ako 60%, tak to odmietli. Nakoniec to celý ten projekt aj tak vlastne skončil. Tak ja mám odtedy jednoducho nie dobrú skúsenosť s nimi a preto, keď sa chce, aj odporúčam petičnému výboru, aby tieto veci presne urobil v takomto súlade, som ochotný si sadnúť na takéto stretnutie so starostami, urobiť veci a dať dokopy, ale nie takýmto spôsobom, že oni to odpipongujú na nás a my na to nemáme kompetencie. Takým spôsobom nie. Čiže všetko je možné urobiť, samozrejme, že na vlastníka vodohospodárskeho diela sa treba obrátiť v prvom rade. On môže zmeniť tú prioritu, lebo už v podstate na, ako nádrž na pitnú vodu to už dávno neslúži, čiže už aj kvôli tomu by to trebalo zmeniť. Pán poslanec Horný, s faktickou. A možno by som trošku doplnil to, vlastník je štát a správca je SVP. Čiže, ale SVP vieme, ako funguje. Ja si myslím, že sa treba obrátiť na ministerstvo životného prostredia a keď chceme tomu dať váhu ako PSK. Lebo vlastne SVP patrí pod životné prostredie a tým pádom je to podľa mňa, je to strecha. To, ministerstvo životného prostredia je strecha všetkých problémov na Domaši. Pán poslanec Zoros, fakticko. Chcem to doplniť a možno mala by sa prizvať i Bukozak, kvôli ktorej to bolo robené, jednoducho dotlačiť ich do kvalitnejšieho čistenia vôd, lebo zrážky vieme, že neovplyvníme. Čiže keby trebalo menej vypúšťať, menej riediť tie špinavé vody, zrejme tam je cesta riešenia. Ďakujem. Ja by som skončil, lebo môžem tam hovoriť aj o inej veci, že prečo sa to možno tak robí, aký je všeobecný názor, ale nechcem to, lebo nemám to podložené faktami, takže nebudem to riešiť. A poviem, že majiteľom je štát, ale správca je SVP a zriaditeľom SVP je ministerstvo životného prostredia. Čiže musíme ísť postupne, keď tak na SVP a potom na životné prostredie. Lebo keď pôjdeme na životné prostredie, rezort nám povedia, a so správcom ste jednali? No, tak akože to treba ísť podľa toho, ako to je. Dobre, nech sa páči, chce sa ešte niekto prihlásiť? Ak nie... Čo? Čak ideme prijať uznesenie, je? No, čo nikto nehlási do diskusie. Aha, nevidel som. Dobre. Teraz ako to urobiť, že čítať ABCD a potom aj... Dobre, máme návrh štyroch bodov, ktoré dal pán podpredseda Ragan. To je berie na vedomie a podporuje obsah petície za záchranu vodného diela Domáša na turistické účely. PB konštatuje, že samosprávnemu kraju chýbajú zákonné kompetencie na realizáciu návrhov opatrení uvedených v žiadosti starostov. Pod C odporúča starostom dotknutých obcí osloviť s návrhmi a opatreniami vecné príslušné orgány štátnej správy. Pod D odporúča obciam z okolia Domáša úzko spolupracovať s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Horný Zemplín a Horný Šariš. To je návrh pána poslanca Ragana, pána podpredsedu, a pán poslanec Hurný žiada doplniť pod písmenom E. Žiada ministerstvo životného prostredia pripraviť analýzu krokov potrebných k tomu, aby vodné dielo Domáša slúžilo prioritne cestovnému ruchu. Takže budeme hlasovať tak, ako prišli návrhy na uznesenie za sebou. Prvý návrh prišiel od pána podpredsedu Ragana, ktorý prečítam. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja po A berie na vedomie a podporuje obsah petícií za záchranu vodného diela Domáša na turistické účely. Po B konštatuje, že samosprávnemu kraju chýbajú zákonné kompetencie na realizáciu návrhov a opatrení uvedených v žiadosti starostov. Po C odporúča starostom dotknutých obcí osloviť s návrhmi a opatreniami vecné príslušné orgány štátnej správy. Po D odporúča obciam z okolia Domáša úzko spolupracovať s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Horný Zemplín a Horný Šariš. Nech sa páči, hlasujte. Za 51, ani jeden proti, ani jeden sa nezdržal. Návrh na uznesenie bol schválený, takže o ďalšom návrhu nebudeme tým pádom hlasovať. Nech sa páči, bude rôzne.
Ale dobre, ale dali, však dobre, prešiel návrh pana podpredsedu Ragana, hlasujeme o veciach, ktoré, však ako, čo hovorí? Ale však dobre, ale dobre, však keby toto nebolo prešlo, tak toto sa doplní. Tým pádom hlasujeme o druhom návrhu. Mohol dať pán poslanec Hurný celý návrh, že pôjde A, B, C, D, E, E. Jak som to mal dávať hlasovať? No dobre. No dobre, ale ja som na to pozeral, že ako dávať hlasovať. A čo hovorí ako rokovací poriadok? Dáva sa hlasovať o návrhu na uznesení tak, ako prídu poradiť. Prvý dal pán podpredseda, dal som ho hlasovať o jeho návrhu. No dobre. Ale Ragan si ho neosvojil a Ragan dal len 4 body. Dobre, ja beriem, lenže pochopte zase, rokovací poriadok hovorí, že sa hlasuje o návrhoch na uznesenie tak, ako prídu v poradí. Dostal som prvý návrh pána podpredsedu. Bol schválený, tým pádom ja nemám o čo ďalej debatovať. Dobre, dám hlasovať, nech sa páči, len to už není, to není v súlade s rokovacím poriadkom. Tak treba potom návrhy dávať na uznesenie podľa rokovacieho poriadku. Nemám nič proti. Však tak či tak to skončí na životnom prostredí potom. To o tom vieme veľmi dobre. No. Takže nech sa páči, hlasujte o doplnenie uznesenia, tak ako navrhoval pán poslanec Hurný. Písmene E žiada Ministerstvo životného prostredia pripraviť analýzu krokov potrebných k tomu, aby vodné dielo Domaša slúžilo prioritne cestovnému ruchu. Nech sa páči, hlasujte. Za 28, proti ani jeden, zdržalo sa 18, návrh bol schválený. Prepáčte, to ako by mne to stále nepasuje, lebo teraz by som mali hlasovať o celom uznesení tým pádom. To je presne to, čo som hovoril. No tak akože, lebo, ako, dobre, len zlé návrhy dávate, tak mal byť návrh s tým, že, a už je to druhý návrh, tak mal si sadnúť s pánom podpredsedom Raganom a mal povedať, že nech si to osvojí a nech to ide takto. Alebo nejak ináč, lebo teraz čo budeme hlasovať? Teraz budeme hlasovať o celom návrhu na uznesenie, jedine môžeme. No. Není to v súlade s rokovacím poriadkom. Dobre, nech sa páči, hlasujte o celom návrhu na uznesenie. Zaujímavé je, že sa predtým nežiadalo Ministerstvo životného prostredia. Návrh na... Momentíček, treba prečítať celý návrh na, lebo že by sme mali. Návrh na uznesenie. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja bere na vedomie po A a podporuje obsah petície za záchranu vodného diela Domaša na turistické účely. Po B konštatuje, že samosprávnemu kraju chýbajú zákonné kompetencie na realizáciu návrhov opatrení uvedených v žiadosti starostov. Po C odporúča starostom dotknutých obcí osloviť s návrhmi opatreniami vecné príslušné orgány štátnej správy. Po D odporúča obciam z okolia Domaše úzko spolupracovať s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Horný Zemplín a Horný Šariš. Po E žiada Ministerstvo životného prostredia pripraviť analýzu krokov potrebných k tomu, aby vodné dielo Domaša slúžilo prioritne cestovnému ruchu. Nech sa páči, hlasujte. Za 50, proti ani jeden, sa nezdržal.